Moje meno je Miroslav Čuridlo, mám 14 rokov, bývam v Dubnici nad Váhom a chodím do 9. triedy na základnej škole. Prečo som sa prihlásil do Boost My PC? Je to z toho dôvodu, že chcem sa prihlásiť na nejakú dobrú strednú školu a vybral som si umeleckú a tam budem robiť aj talentovky a ak by som v tých talentovkách nedopadol dobre, tak môžem sa jej trochu prilepšiť mojou tvorbou. A moja tvorba je teraz zaseknutá na jednom jedinom bode kvôli môjmu počítaču. Niektorí si poviete, že mám fakt dobrý počítač, akože na čo sa tam prihlasujem. Ale ja mám taký počítač, že rámku mám 8 GB, čo na dobrý filmmaking nestačí. Minimálne na filmmaking a grafiku je 16 GB RAM. Potom grafiku mám integrovanú a je úplne slabá. Tuším, nejak gigabajtová grafika to je, alebo 700 megabajtová grafika, strašne slabá je tá grafika. A môj procesor tiež nezvláda všetko, pretože všetko ide cez procesor kvôli tomu, že tá grafika je taká slabá. A keď ja chcem tú svoju posunúť ďalej, aby som potom mohol tú svoju tvorbu tam ukázať na tých talentovkách, keby som zle dopadol, tak chcem sa trochu viac posunúť ďalej a som zamrznutý na jednom bode a nedokážem sa dostať ďalej. Takže som sa prihlásil do tejto súťaže, aby sa tá moja tvorba o mnoho ďalej posunula. Ak získam taký dobrý počítač, tak budem mať tie hranice skoro neobmedzené. Že budem môcť robiť to, čo chcem a aj ten render, poviete si teraz zasa, že ako, keď hovorím, že mám zlý počítač, tak ako som také efekty dokázal spraviť. To je kvôli After Effectsu, pretože tam sa vám nerenderuje každý snímok, čo robíte. Tam si dáte efekty a tam nedáte play, ako na Sony Vegas a pozrite si, aké to máte, ale tam musíte počkať, dokedy sa vám to vyrenderuje a niekedy vám to môže aj spadnúť z toho, že ako to zaťažuje ten render tých efektov všetkých. A počas tohto videa, čo som vám ukázal pred chvíľou, mi to asi 4 krát spadlo, celý Sony Vegas, či After Effects, pardon. A na tom videu som pracoval asi 2 týždne. Takže asi by som o ten počítač asi tak nestal, keby som na tom videu toľko nepracoval. Keby som o neho nestal, tak to odflaknem, ale ja ho fakt potrebujem, tak preto som si na tom videu dal toľko záležať a trvalo mi toľko, dokedy som ho spravil. Takže to by bolo asi všetko odo mňa. Špecifikácie počítaču budete mať v titulkách teraz a to by bolo asi všetko. Ak by som niečo zabudol, hodím to do tituliek. Majte sa.